Počítal jsem s tím, že to bude náročné časovo, že to bude náročné na cestování, že to bude náročné na to, že to budem muset prostě povedať o sebe alebo prezradiť o sebe to, čo som možno že ešte neprezradil, ale že bylo vyslovene niečo, čo ma prekvapilo, sa nedá povedať, že by bolo. So všetkým týmto som, keďže som nad tým filmom premýšľal predtým, než som do toho išiel, tak toto všetko si nejako uvedomoval, takže nemôžem povedať, že by ma niečo vyslovene šokovalo alebo prekvapilo. V podstate teší ma to a je to pre mňa aj také nejaké vyznamenanie, aj podstatu, že si ma s takým niečím oslovil. A ako som povedal a zopakujem to, tak vôbec neľutujem, že sa do takého niečo pustil.